Čau, jmenuji se Tank Kreska CZ a vítám vás při novém videu Farming Simulator 2015, kde budeme prvýkrát natáčať. A právě vidíte, jak možný, že idem predávať. Jak ste videli, je tam 269 000 litrov pšenice. Tak to teraz neviem všetko predodelať. Táto zväčka má veľmi veľké množstvo. Veľmi veľké, veľkú kapacitu, že ja tu môžete vidieť, vypisuje, že má len 81 000 litrov a uvidíme, že či je to pravda. Tak vidíte, idem to zobrať s Caseym Quatrak 620, môžem tam všetko 620, znamená, že má 620 koní a táto vlečka je agroliner a jak vidíte, ešte sa môže za to napiť nejaká vlečka. Ja to zvyknem kombinovať touto a ešte s touto Kramper SB 30,60. A to zvyknem sa to naplniť najprv tu, naplním to jednou súrovinou a potom naplním túto. A takto zvyknem nosiť. Možno, že natočím aj viac videí do farmingu a budem nasi. Jak vidíte, nemám 81 000 litrov, lebo už to má len 16%. A túto vlečku som už mal naplnenú s 200 000 litrov, mala naplnenia a mala len nejakých 50%. Takto má oveľa väčšiu kapacitu než 81 000 litrov. Teraz máme práve 110 000 litrov naplnenia, ešte pozrieme, koľko tam je, ešte tam 158 000 litrov. No to si ju naplníme. Jak môžete vidieť, celý traktor sa hojdá. Auto. Máme 158 000 litrov. Ešte tam je 94 000, tak to je minus. Ale hej, neviem. Je to vedlo? Asi neviem. Zopi zúhneme. Máme práve 200 000 litrov. A uvidíme, jak to vyjde s tým kopcom hore tam, čo je. Pôjdeme pri roli 29, potom pri 30 a vlastne ideme do sýpky. A to vlastne musíme vyjsť hory kopcom. Ale je tam aj iná cesta, tá je dlhšia, ale aj tady sú kopce. Vlastne na Bjornoho mesi sú všade v kopce. To budeme mať asi problém výjsť tým hore. No musí tam len 30 000.
ideme tisíc. No máme ju naplnenú, čo som mal všetku pšenicu v sípke a máme 269 932 litrov a je to len 53%. Ako môžete vidieť aj ten 620 koňový traktor to horko ťažko ťahá, ale asi nepôjdeme tým tou cestou, kde sú sliepky, ale asi zabočíme túto, lebo tu je asi strohší, že menší kopec je tu. A to si musíme dať bacha, lebo potom s traktorom nevieme tam výjsť, lebo má to ohromne veľa tón. A odvážime si to, že koľko to má tón. A možno si typujem, že to má okolo 200-180 tón. Dobre to ťahá hory kopcom a potom si pozrieme, že koľko sme dostali za to predatie, čo sme predali. A potom možno budeme mať aj dosť peňazí, lebo pšenica je v sípke za 1413 eur za tonu a odvážim, že koľko to má ton a potom to dáme tých krát 1400 niečo, tu nám vyjde, že koľko dostaneme. Keď môžete vidieť, tá vecka sa prešmikuje, lebo je ohromne ťažká. Môžete vidieť, mal som tu zasadenú kukuricu všade, na všetkých poliach. A traktor, kombajn to nejak nechával. Teraz si zabočíme. No a uvidíme, že či to dá hore kopcom. No, podľa mňa týmto kopcom by to nedal hore, tak som to radšej zobral tade a vyšli sme. Pôjdeme na váhu, to je tade to. A uvidíme, koľko to bude mať tón a potom to predáme. Môžete vidieť, na rovnej plochke to ťahne. Teraz pustím plyn a jak vidíte, gruntá sa. Niekedy musím aj pribrzdiť. No a tu je váha. Vidím, že by sa tam mala chodiť z druhej strany, ale mi to nedáva zmysel. To nedáva zmysel, lebo by tady došli by z tej druhej strany, nie jak ja idem. Došli z druhej strany, to sa museli by otočiť, aby by boli na váhe. Vyletiaľ. Spojíme. No a pozrieme si, koľko to má. Žádne prekvapenie, má to 122 022 kg. Čiže je to 122 tón a 22 kg. Za to dostali asi dosť. Príjmy zeskli sme vám zatiaľ 0 eur. No a ideme to vysypať a uvidíme, koľko z toho dostaneme. Tu dáme za a nevyjde nám to, tak si cúvneme. No cúvni si a teraz dáme za tú a zabrzdíme.